Tento veľmi medializovaný prípad sledujem už od jeho začiatku, keďže som veľký fanúšik Rammsteinu, aj keď metal nie je zrovna to, čo som ja fanúšik, ale Rammstein je proste výnimka, hej. Ja som na iné žánre, ale proste Rammstein je jediný metal, ktorý počúvam, takže ja som ich veľká fanúšička a ten incident, ktorý sa stal koncom mája, ma trošku tak, že prekvapil, ale ani raz som nepochybovala o tom, že by to mohla byť pravda. A som rada, že práve dnes, 29. augusta, sa to skončilo. To, či sa to skončilo kladne alebo negatívne, teda pozitívne alebo negatívne, sa dozviete v tomto videu, ale poďme sa teda ešte raz vrátiť k tomuto prípadu vlastne, ako to celé začalo a pre tých, ktorí možno neviete, tak idem to tu trošku tak v skratke objasniť. Pre tých, ktorí nevedia, tak ide o to, že Till Lindemann, spevák kapely Rammstein, bol obvinený zo sexuálneho násilia, ktorý sa mal odohrať 22. mája. Išlo o cca 20, ktoré vraj kapela pozvala na afterparty plnú nelegálnych drog. Krátko na to ich spevák údajne donútil k sexu. Dievčatá vraj vybrali z radou účastníčok koncertov alebo na sociálnych sieťach. V dôsledku jeho správania k ženám rozviazali spolupráce rôzne firmy, ako je napríklad vydavateľstvo, v ktorom vyšli Tillové básnické zbierky, sieť drogérií Rossmann stiahlo parfúmy Rammstein zo svojho internetového obchodu a podobne. Kapela Rammstein všetky obvinenia popierala od samého začiatku. Najznámejšia obeť s týmito tvrdeniami je len 24-ročná Írka, ktorá na sociálnych sieťach vystupuje pod menom Shelby Lynn. Toto dievča ráno po koncerte, ktorý sa odohral 22. mája vo Vilniuse v Litve, ospravedlňujem sa, ak som náhodou to mesto zle vyslovila, zverejnila fotky svojho tela s modrinami a speváka skupiny Rammstein Tilla obvinila, že ju mal najprv zdrogovať a potom sexuálne napadnúť. Tvrdila, že skupina ju pozvala na súkromný večierok, kde jej ponúkli niekoľko drinkov a po nich sa cítila nezvyčajne intoxikovaná. Neskôr nadobudla podozrenie, že v drinkov boli drogy. Ďalej tvrdila, že na večerok bolo pozvaná spolu s niekoľkými ďalšími fanúšičkami, pričom svoje telefóny museli nehať vonku pred miestnosťou. Shelby mal následne niekto vziať do malej miestnosti za pódium s tým, že sa s ňou chce stretnúť samotný spevák skupiny Rammstein, Till Lindemann. Shelby mu hneď na začiatku povedala, že s ním nechce mať sex, na čo spevák odišiel, ale s tým, že vraj bol veľmi nahnevaný a veľmi na ňu kričal. V nasledujúce ráno si Shelby v hoteli uvedomila, že si časť noci presne nepamätá a že na svojom tele spozorovala modriny a podliatiny, čo samozrejme hneď išla nahlásiť na políciu. Táto Írka sa potom na svojich sociálnych sieťach vyjadrila, že polícia tento incident vyšetruje, no litovská polícia sa vyjadrila, že trestné oznámenie nepodala, no spolupracuje s políciou na objasnení incidentu. Keďže sa potom toto dievča sťažovalo na búšenie srdca, na zimnicu, na zvracenie, tak jej bola privolaná záchranka, no nedokázali zistiť, či bola skutočne zdrogovaná. Už toto je taká vec, že je zvláštne, že nedokážu zistiť, či bola zdrogovaná alebo nebola. Myslím, že v dnešnej dobe je úplne jednoduché zistiť, či žena bola znásilnená, či bola zdrogovaná. Sú rôzne spôsoby, ako to zistiť a vraj to nedokázali zistiť, tak je na tom niečo divné. Niečo na tom smrdí. Tým, že Shelby všetko vesila na internet, či už to bol Instagram alebo Twitter, hlavne teda Twitter, tak v jednom z jej príspevkov obvinila litovskú políciu, že ju vraj odmietli riadne vypočuť. Čo sa týka organizátorov koncertu, tak tí uviedli, že nemajú vedomosť o tomto incidente, ale pripustili, že niektoré priestory boli rezervované exkluzívne pre členov kapely a organizátori tam nemali prístup. Keďže bol tento prípad veľmi medializovaný a riešili ho asi všetci a všade, tak na tento prípad sa ozvala aj 22-ročná žena, dievča, ktorá vystupuje pod menom Cynthia A. Toto dievča tvrdí, že sa po koncerte v roku 2020 stretla s Tillom v zákulisí v miestnosti určenej na sex. Uviedla, že sa všetko stalo veľmi rýchlo a násilne. Moja otázka znie, kde bola celé tie 3 roky? Ak je to naozaj pravda, kde bola celé tie 3 roky? Pre niekoho možno 3 roky není veľa, ale na takéto vážne obvinenie je to veľmi dlhá doba a nedokážem pochopiť, že doteraz o tom absolútne nikto netušil, že nejaká Cynthia mala nejakú takúto skúsenosť a zrazu, keď
prišiel tento incident aktuálny s touto Shelby Lynovou, tak zrazu sa ozvalo aj toto dievča. Samozrejme nie je jediná, ozvalo sa tam ďalších pár dievčat, ale žiadna, aj keď mala tieto tvrdenia, tak žiadna nemala nejaké presné dôkazy, že áno, stalo sa to. Taktiež nechcem tvrdiť, že toto sa nikdy nikomu nemôže stať. Sú povedzme kapely, speváci, muzikanti, ktorí sú ochotní toto urobiť nejakým svojim fanúšičkám, ale od začiatku som Tillovi verila. Ani raz mi iba nenapadlo, že by bol toho schopný, keďže ja ho sledujem už fakt dlhú dobu. Sledujem, ako sa správajú na koncertoch, ako vystupuje. To, že on niekedy vyzerá, aký by bol sám zdrogovaný na tom pódiu, to je proste len v rámci jeho vystupovania, niečo proste ako jeho herecká show. A proste keď to niekto nepochopí, tak si to hneď spojí s tým najhorším, že on je ten najhorší a hneď ho takto ľudia berú, ale praví fanúšikovia, ktorí ho poznajú, ktorí ho sledujú, veľmi dobre vedia, že to je proste všetko len hra. Na scéne sú už dlho. Vyše 30 rokov, plus minus, hej, neviem to teraz rýchlo presne povedať, ale naozaj sú veľmi dlho známi, alebo teda úspešní. Od samého začiatku sa v celej kapele nevymenil ani jeden člen. Oni sú proste 6 a stále sú to tí istí ľudia, proste aj po rokoch, aj keď mali tiež nejaké aj zlé obdobia, aj dobré obdobia. Ani raz sa neodlúčili, že by nejaký člen chcel odísť z nejakého dôvodu. Normálne proste majú svoje životy súkromné, niektorí majú priateľky, dokonca deti, takže jednoducho komentujú to vždycky len tí, ktorí absolútne nevedia o ich živote, absolútne, že nič. Čo ma najviac zahrialo pri srdci, a to málo kto teraz je ochotný spraviť, je to, že áno, už majú svoj vek, ale vyjadrili sa tak, že ak by náhodou nejaký ich člen, čiže z tej šesky, ak náhodou by sa niekomu niečo stalo, nedaj Bože by zomrel nejaký člen tejto skupiny, tak celý Rammstein zanikne. Nikdy nikto nikoho nenahradí v tej skupine a toto je naozaj niečo, čo si naozaj cením, pretože nie všetci sú ochotní toto spraviť, že proste sú ochotní ukončiť celú kariéru, celoživotnú kvôli nejakej nešťastnej udalosti, alebo no, chápeme sa. Je to proste veľké gesto, ktoré ja si cením a toto na nich milujem. Aj napriek všetkým týmto obvineniam stále majú obrovskú základňu fanúšikov, dostávajú darčeky od fanúšikov, sú jednoducho podporovaní. Dokonca som videla niekoľko záberov, kedy nejaké deti zobrali normálne na pódium a splnili ich sen, že proste stoja na pódium s nimi. Ja keď som tieto zábery videla, tak mám dosť. Ja nepotrebujem nič viac k tomu. Taktiež nie je vôbec žiadne prekvapenie to, že proti Tillovi sa robili pochody, nejaké teda tie protesty, kde mali tabule s tým, že tam mali napísané Kill Till. A samozrejme Till je človek, ktorý si z takýchto vecí absolútne nič nerobí, hlavne keď má čisté svedomie, tak proste prečo by sa mal schovávať alebo nejako na nich útočiť alebo niečo proste robiť. On to zobral ako žart a dokonca spravil aj toto. Myslím si, že keby od začiatku bol nejakým spôsobom obvinený, že by to možno zobrali až tak vážne, tak by nechodili po svete a nekoncertovali by a nestretávali by sa s toľkými fanúšikmi, čiže oni vlastne koncertovali ako keby nič, ale samozrejme tým, že ich sledujem aj na tom Instagrame, tak pravidelne tam pridávali nejaké vyhlásenia z nemeckých súdov, že teda ako vlastne pokračuje tento incident. Zo začiatku dlho pridávali len toľko, že teda stále je to v procese vyšetrovania, že to nie je ukončené, že nenašli sa síce žiadne dôkazy, ale proste vyšetrovanie stále pokračuje. No ale dnes je ten deň D, kedy konečne prišlo oficiálne vyhlásenie, ako to vlastne s Tillom dopadne a teraz vlastne s celou kapelou Rammstein. Till Lindemann dnes 29. augusta pridal na svoj Instagram vyhlásenie vlastne, čo sa vyjadrila prokuratúra v Berlíne k jeho prípadu. Idem vám to prečítať. Prokuratúra v Berlíne zastavila vyšetrovanie Tilla Lindemanna, speváka skupiny Rammstein, pre podozrenie zo spáchania sexuálnych trestných činov a porušenia zákona o narkotikách.
Vyhodnotenie dostupných dôkazov, predovšetkým tlačových správ, ktoré sa odvolávajú na anonymných oznamovateľov, to je zaujímavé, že nikto sa k tomu nikdy neprizná, ako aj dodatočné výsluchy svedkov nepriniesli žiadne indície, že by obvinený vykonával sexuálne akty na ženách proti ich vôli, podával im deaktivačné látky, respektíve zneužil mocenskú nerovnováhu voči neplnoletým sexuálnym partnerom, aby ich primel k sexu. Údajné obete sa doteraz neobránili na orgány činné v trestnom konaní. Prečo? Nemáte žiadne dôkazy? Čo je také ťažké na tom, keď už viem, že sa to stalo, tak hádam, mám nejaký dôkaz o tom, že sa to stalo. Hej? Či už preukázať krvou, že áno, mám v sebe drogy, alebo mala som v tom čase drogy, alebo že OK, idem sa dať vyšetriť, áno, bola som znásilnená, alebo proste halo, je toľko spôsobov, ako to dokázať, ale nikto nič nepriniesol, žiadne dôkazy. Na novinárov, ktorí sa zasa dovolávali svojho práva odmietnúť vypovedať, bolo teda rovnako málo príležitostí dodatočne podložiť akékoľvek obvinenia, aby sa získal dojem o dôveryhodnosti údajných obetí a dôveryhodnosti ich výpovedí počas výsluchov. Výpovede svedkyne, toto meno, ja to nebudem čítať, ktorá pôvodne vzniesla obvinenia prostredníctvom YouTube. Áno, viem o tom dievčaťu, tá takisto robila YouTube video, kde sa vyjadrila o nejakých zlých skúsenostiach s stylom. Zostali pri výsluchoch príliš vágne, najmä preto, že svedkyňa nebola schopná opísať svoju vlastnú skúsenosť s kriminálnymi incidentmi. Okolnosti, ktoré opísala, predstavujú buď závery z pozorovaní, alebo jej ich opísali iní. Ďalšie osoby, ktoré svedok uviedol, buď nespozorovali nič relevantné z hľadiska trestného práva, alebo neboli dostatočne identifikovateľné a nemohli byť menované ani pri ďalšom policajnom vyšetrovaní. Priamy výsluch preto nebol možný. Litovské úrady odmietli začať vyšetrovanie mediálneho známeho incidentu voči osobe, ktorá sa počas koncertu skupiny Rammstein vo Vilniuse 22. mája 2023 identifikovala ako Shelby Lynn. Berlínsky prokurátor mal dokumenty od litovských orgánov. Tieto boli vyhodnotené. Ani tu sa nenašli konkrétne skutkové indície k sexuálnym deliktom zo strany obvinených. V každom prípade samotný pôvod hematómu neumožňuje robiť žiadne závery o takomto čine alebo o konkrétnom podozrivom. O výsledku testu na drogy, ktorý zorganizovala samotná svedkyňa, boli poskytnuté protichodné informácie, samotný výsledok však nebol k dispozícii. V tlačových správach prezentované tvrdenie o sexuálnom zneužívaní mladých ľudí o mladej žene, ktorá údajne vstúpila do sexuálneho vzťahu s obvineným ako 15-ročná krátko pred dovršením 16 rokov, sa nepodarilo dokázať, pretože aj tento svedok zostal v anonymite a teda nemohol byť vypočutý. Neexistujú žiadne trestnoprávne relevantné indície o porušení zákona o omamných látkach. Tour manažér bol obvinený z údajného vedenia mladých žien v zákulisí koncertov kvôli medializovaným informáciám. V tomto ohľade sa nevyskytli ani náznaky trestnoprávneho správania. Konanie proti nej bolo preto rovnakým spôsobom zastavené. Teším sa z toho ako blcha, pretože verila som mu a som rada, že sa to stalo takto, že to skončilo spravodlivo. Je veľmi zaujímavé, ako všetci zrazu zostávali v anonymite, zrazu nechceli ísť vypovedať, zrazu neboli žiadne dôkazy a vlastne tu jasne bolo vidieť, ako som to prečítala, že nenašiel sa ani len jeden dôkaz o všetkých týchto obvineniach, ktoré celý Rammstein mal a hlavne Till. Takže teraz si už hlavne Till môže vydýchnuť a všetci fanúšikovia sa z toho tešíme, vrátane mňa teda, že je z toho vonku a že sa to celé skončilo a že obete tam nech sa zahrabú naspäť do tej hliny, odkiaľ vyliesli, pretože spravodlivosť vyhrala a ja sa z toho veľmi teším, pretože proste som rada, že som ani raz neupustila z toho, že by som mu nejako prestala veriť alebo že by som začala proste veriť tej druhej strane. Ani raz by ma to nenapadlo a teším sa, že to takto dopadlo, takže toľko to k tomu. Samozrejme, keby chcem o tomto prípade rozprávať, tak by som o tom vedela viac rozprávať. Ja som to natočila plus minus tak v skratke, pretože je ešte ďalších veľa vecí, ktoré som mohla povedať, ale jednoducho nechcem zase, aby toto video bolo extrémne dlhé. Takže video je u konca, ja sa teším pre tých, ktorí ste vydržali až takto do konca a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Danke euch. Vielen Dank euch.